Montáž elektrickej polohovacej postele je jednoduchá a časovo nenáročná. Montáž je rovnaká na posteliach s bielym aj dreveným čelom. Posteľ postavíme nabok a upevníme kolesá. Nakoniec môžeme dotiahnuť vidlicovým kľúčom. V ďalšom kroku upevníme klietku na toaletné vedierko. Tu priskrutkujeme priloženými skrutkami a maticami. Dotiahneme potrebným náradím z oboch strán. Klietka slúži na uloženie toaletného vedierka a taktiež na jeho vysúvanie a zasúvanie, keďže posteľ disponuje špeciálnou pohyblivou toaletou. Následne posteľ postavíme na kolieska a tie zabrzdíme. Kolieska zabrzdíme aj pri polohovaní postele. Prestrihneme všetky sťahovacie pásky, ktoré držia rám postele a iné súčasti. Madlá zapojíme z oboch strán priloženými skrutkami, podložkami a maticami. Skrutky upevňujeme z vonkajšej strany dovnútra. Madlo pripevníme skrutkami rukou a následne dotiahneme vidlicovými kľúčmi správnej veľkosti. Z madiel odstránime pred používaním fóliu. Vedierko môžeme nasadiť do klietky. Matrace upevníme na posteľ v správnom zložení. Madrac je delený na 4 časti. Jeho výplň je tvorená z kokosového vlákna a molitanu. Je potiahnutý špeciálnou tkaninou, ktorá je nepremokavá. Matrace majú na spodnej strane šnúrky, ktorými ich pripevníme ku konštrukcii postele. Nakoniec čelá postele nasunieme na 2 kovové piestiky na boku postele. Zuby na čele postele a piesty musia sadnúť do seba. Následne ich uzavrieme poistkou. Posteľ je pripravená na používanie. Viac informácií nájdete na www.unizdrav.sk.